Z holobytu na dizajnový byt svojpomocne. Plány mi boli, môžeme ísť na to. Takto nejak vyzeral byt, keď sme ho kúpili. Tu je toaleta, v týchto miestach bude kuchynská linka, tu bude obývačka a nakoniec chodba. Ako prvé sme namontovali konštrukcie na sadrokartón, do ktorých sme dali aj izoláciu. Keďže sadrokartóny som robil sám, používal som takýto zdvihák na sadrokartónové dosky. Aby som si uľahčil robotu, požičal som si takýto akumulátorový skrutkovač na sadrokartón. Jeden z dôvodov, prečo sme znižovali strop, sú aj tieto odskoky na závesy. Keďže podlaha nebola úplne rovná, rozhodli sme sa vylieť v celom byte niveláciu. Tu si už pripravujem osadenie vane a začínam klasť prvé dlažby. V kúpeľni aj na toalete používam veľkoformátové dlažby 120x60. Ak sa chystáš robiť s takýmto veľkým obkladom, odporúčam ti kúpiť takéto prísavky. Aj keď tieto boli dosť lacné, fungovali výborne. Ešte si prekontrolujem, či všetko pekne sedí. Nastrkám tieto kajlíky a môžem pokračovať s ďalšou dlažbou. Klasický ventilátor v kúpeľni som prerobil na takýto dizajnový. Keďže veľkoformát už neodržeš takou klasickou malou rezačkou, kúpil som si takúto veľkú od firmy Ruby. Keďže nová bola dosť drahá, kúpil som si túto za 350 € na Bazoši. Keď som projekt ukončil, tak som ju predal. Na toaletu sme si vymysleli takéto skryté tlačítko po domietku. Podľa šablóny som si vyrezal otvory, nalepil som si jednotlivé kusy na silikón, ešte tieto vnútorné a mám to hotové. Keď som mal hotové všetky obklady, tak Majka zafugovala toaletu a ja som sa pustil do kúpeľne. Všetky hrany som rezal na spôsob Jolly a takto som si ich potom zabrúsil. Keď to bolo hotové, založil som batérie. Ďalej bolo potrebné dokončiť stropy, aby som mohol začať malovať. Do bytu sme vybrali drevenú podlahu v takomto dekore. Celé ma to trvalo približne 2 dni. Pred montážou kuchynskej linky som musel upraviť všetky rozvody. Tu už montujem nové zárubne, aj nové kľúčky. Konečne som sa pustil do elektroinštalácie. Takéto svetlo máme na toalete. V byte nemáme žiadne prechodové lišty. Tu nám už chlapci začali montovať kuchynskú linku a tu už to vyzerá ako byt. Miesto klasickej zásteny za kuchyňu sme si vybrali takýto malý obklad. Video o tom mám v profile. Na niektorých miestach v byte sme vyrobili takúto štrukturovanú omietku. Okolo zrkadla v chodbe je to asi najkrajšie. Do kúpeľne som vyrobil takéto umývadlo z dlažby a celé video o ňom nájdeš na mojom profile.